Počas dvoch júlových víkendov pokračovali ďalšími koncertmi hudobné večery na Holíckom zámku. Táto aktivita sa koná v rámci projektu nazvaného Zámku a podzámku, ktorý je podporený z prostriedkov Európskej únie, operačného programu Cezhraničná spolupráca Slovenská republika Česká republika 2007-2013. V piatok 11. júla sa predstavila finalistka súťaže Československo má talent, speváčka Katarína Landlová. Chceš mi dál jenom říkat, že je všechno, jak má být, že ve tmě je síla všech rán, tajně si dát, nocí dýchat, všechno před úsvětem skryt, než jednou zbudíš se sám. Vlastne pochádzam odtiaľto zo Záhoria, vlastne z dedinky Unín, Unín pri Skalici, mojej milej. A teraz ale žijem už 10 rokov v Prahe a tam aj vlastne pôsobím a tvorím, ale koncertujem teraz veľmi veľa na Slovensku, ale aj v Čechách a na Slovensku už vždycky rada jazdím. Katarína Landlová na seba poprvý raz výraznejšie upozornila v súťaži Československo má talent 2012, ktorej sa ako jediná speváčka dostala až do finále. Bol to medzník, ktorý významnou mierou ovplyvnil jej ďalšie kroky na hudobnej scéne. Rozhodne, predtým som tak spievala akoby vždycky pre pár kamarátov v nejakých takých baroch jazzových a tak. A vlastne nikoho to veľmi nezaujímalo, tá televízna publicita je samozrejme veľmi dôležitá a som strašne rada práve, že teraz sa podaril aj takýto koncert na Záhorí. A vlastne všetky tie veci, ktoré sa teraz dejú, aj to CDčko, ktoré sa podarilo vydať, ktoré sa volá Lepší holky, tak vlastne je vďaka tej súťaži. Debutové album nazvané Lepší holky speváčka uviedla do života v januári tohto roku. Katka Landlová je autorkou či spoluautorkou väčšiny piesní a napriek jej slovenskému pôvodu je celé album v češtine. Teraz hlavne koncertujeme práve s pesničkami z prvého albumu a chystám nakrúcanie videoklipu k práve singlu z prvého albumu a momentálne na neho zháňame vlastne finančné prostriedky. Máme v repertoári veľa, veľa super peciek, takže sa máte na čo tešiť. Príležitosť, ako si spríjemniť jeden z prázdninových dní, ponúkol v rámci hudobných večerov na zámku aj koncert skupiny Energia. Kvôli prebiehajúcim prácam na terénnych úpravách Bastiónu sa podujatie muselo uskutočniť v depozite pri zámockej vinárni. I napriek tomu na vystúpenie známej skalickej kapely zavítali desiatky návštevníkov všetkých vekových kategórií. Pop-rock, takže môžem povedať, že pre mladšiu generáciu, aj stredná generácia a možno aj starším sa niekomu možno páči hudba. Snažíme sa hrať najmä vlastné pesničky, ale určite hrajeme aj zahraničné, české, anglické, ktoré ľudia poznajú už. Na slovenskej hudobnej scéne, ale aj v susednom Česku si Energia prostredníctvom koncertov či videoklipov získala množstvo fanúšikov. Skupinu, ktorá v minulom roku oslávila 10. výročie existencie, dobre poznajú aj návštevníci Terezianských dní, na ktorých sa predstavila i tohto roku. Som mohla povedať, že sa nám podarilo minulý rok natočiť videoklip, kde bola spolupráca s kapelou Činasky a tento videoklip sa nám
podaril natočiť a môžete si ho pozrieť aj na YouTube, zadáte si Energia, pesnička práve teraz. Teraz sme sa zamerali na nové skladby, takže skladáme, chalani sa snažia tvoriť hudbu, ja text a dávame dokopy nové pesničky. Hudobné večery na Holíckom zámku majú na programe ešte dva koncerty. Už túto nedeľu 27. júla poteší najmä milovníkov ľudových pesničiek dychová hudba Májovanka. V piatok 1. augusta pozvú na vystúpenie ladené prevažne v štýle swingu Soňa Juricová a Roman Blaha. Vstupy na podujatia sú zdarma.